my dear. I'll give you 60 seconds to disappear. And if you don't get out of here, who knows? Cause I've been trying to find out if an angel bends or breaks. Oh, shatters like a stone. Zastávku ju minul autobus a ona, namiesto toho, aby pokorne prijala svoj osud a trpezlivo čakala na zastávke ďalších 40 minút, zdvihla ruku a prosebne zamávala. Sú ľudia, čo dokážu zastaviť svet mávnutím ruky. Napríklad Maja. Keby jej mladšia sestra prikázala Zemeguli, aby sa prestala točiť, nie je pochyb, že by poslúchala. Aké veľké bolo Nufalino prekvapenie, keď vodič zastavil pár desiatok metrov za zastávkou.
Som bielý, mám bežu a strelca, super má tiež bežu a strelca. Vysí mi beža na C7. Nejaký šach nemôžem dať. Tak nejakú hrozbu vytvoriť. Aby som si pokryl aj tú vežu na C7, mohol by som zahrať dáma na C4. Utočím na bod F7 treťou figurou. Tak vyskúšam to. Je to dobrý ťah, je to lepší ťah. Akú ďalšiu hrozbu môžem vytvoriť? Presunúť strelca na C2 a hroziť matom na H7. Ako by k tomu mohol čierny zabrániť, jedine začať utekať vežou. Vidíme, tak strelec na B2, strelec na C2. Tento ťah som nečakal. Tým sa uvoľnilo toto ústupové pole. Ale stále mi visí tá veža. Keby som dal šach, ustupí na pole F6, super okráľ. Mohol by som zapojiť do hry aj vežu. Tak idem na to, dáma na H7. Je tu lepší ťah. Môže byť lepšie. Ja môžem dať ten šach aj z pola G6, pretože tento pešiak je vo väzbe. Tým dostanem kráľa do rohu a ďalším ťahom dám mat. Jasné. Dáma na G6 šach a dáma na H7 mat.